Komu mám dať telegramy? Ahoj, decka, deti, dietky, vám ich rozdám všetky. Vy viete samé, čo písali ste mame. Tak na správnu adresu telegramy zanesú. Telegram. Tvojmu sviatku sviatok mám, píšem veršík telegram. V tom veršíku láska sama, k tebe moja milá mama. Moja drahá mamička, ty môj sladký sníček, boska váďa tvoj synček. Mama správne prečíta. Vedie mama naše zlato. Keď bolí hlávka či nožičky, pomoc vždy nájdem u mamičky. Pofúka bolesť, pohľadí vlásky, veď u mami je tak veľa lásky. A z tej lásky to vieme, všetci v šťastí žijeme. Telegram píše, môžem faxom, ako je už dnes bežnou praxou. Mobilfax a telegram zvonia, píšu, ráta má. Úver tomu chvíľu milujú cez internet aj z mobilu. Dnes k tebe slova lásky plynú, najkrajšie slová pre maminu. Ja tiež posielam svoje mame vinčovanie v telegrame. Milému tvojmu sviatku mám veršovanku krátku. Nech sprevádza ťa rádo stála, by zdravia lásky dosť si mala. Neviem písať čáry, máme kreslivúčky čáry. Prečíta si z toho, mojom mnoho, príjmi mi mami na bežnú pusu od syna. Najprvšia je v kúši jenička, moja zlatá mamička. Srdce má dobre láskavé, mne najlepšia je pri mame. Či vieš, mama, koľko rada, koho objať sa mi žiada? Komu kvietok posielam, koho že to rada mám, už len teba jedinú, milovanú maminu. Sviatku mám básničku krátku, nech sprevádza ťa rado stála, by zdravia lásky dosi mala. Posielam máme veršík sviatku, srdiečko zlaté na pamiatku. To všetko z lásky, aj kvietok rúže šípov.